Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Markušovce, Spišské vlaky, Margecany a Košice s pravidelným odchodom 19 hodín 6 minút mimoriadne príde na koľaj číslo 2 vľavo. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Markušovce, Spišské vlaky, Margecany a Košice s pravidelným odchodom 19 hodín 6 minút mimoriadne príde na koľaj číslo 2 vľavo. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Markušovce, Spišské vlaky, Margecany a Košice s pravidelným odchodom 19 hodín 6 minút mimoriadne príde na koľaj číslo 2 vľavo. Osobný vlak číslo 7827 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Poprad-Tatry s pravidelným predchodom 19 hodín 3 minúty smer Markušovce, Spišské vlaky, Margecany a Košice s pravidelným odchodom 19 hodín 6 minút prišiel na koľaj číslo 2 vľavo. Príklad číslo 762 Kasovia železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice a Margecany s pravidelným predchodom 19 hodín 9 minút smer Poprad-Tatry, Litovský Guláš, Pražany, Žilina a Trenčín s pravidelným
Klementa Příštá Nová Ves. První číslo 762